Čauko, ja vás tu všetkých vítam pri našom Skybloku so Simonidesom, ale dneska tu Simonides není, takže to budem iba ja a práve tu nastávam trapku. V minulom diele nešla preto, lebo vlastne bolo to iba o 2 bloky vysoké a trebalo to ešte o jeden, lebo keď som sa dneska na to pozeral, vyšiel som sem hore a na streche bolo toľko monstier, že až to tam asi nezmestili, keď tá tiež tá voda takto. A akurát teraz to dostávam. To bude taký trochu kratší, lebo Simonides tu není, ale už máme spoločný tento channel a teda vlastne toto zajtra pojem s ním ďalší taký. To bude len takto ako tá trapka a teraz sa nejako musím dostať dole, počkajte. Neviem, počkajte. Myslíte, že to skočím do tej tam vody? Tam. Fú, to dám. Ja si verím. Oh shit. To bolo presné. A teraz už len počkáme, či niekto bude padať. Neviem, či to natáčal, ale tam dole, tu na vlastne v tejto miestnosti dole je villager, lebo sme ho tam dávali, lebo keď hore budú tí zombíci, tak aby vlastne toto, aby keď budú vlastne, no tí zombíci idú proste po villageroch, takže tak. Tam vidíte, hore som dával aj chvíľku si tu počkáme, alebo niečo môžeme ešte spraviť. Hore som dával tieto cedule, aby tá voda nebola až tu, aby padali. A tam je nejaké svetlo. Oh shit, počkajte, lomeno home. Nemáš tam byť svetlo? Ako je to možné? Fakt tam je nejaké svetlo. Aké je tu svetlo, kde? Počkajte. Není tu svetlo. No, takže som tu späť, ja sa veľmi ospravedlňujem, pre vás je to úplne malá chvíľočka, ale prišiel som sem a sem bolo XP, takže niekto musel už padať. No, a ja neviem, či tu budeme takto čakať, alebo čo, lebo fakt neviem, čo ideme. Práve sa mi vypol Skype, neviem, či ste to počuli. Snad nie. No, padajte. Ja viem, čo tam je asi zlé, tam je po tých bokoch, ono by ich to malo vtlačať sem, ale ja som to tam nechal tak, že tá voda je tam ako keby v celku, oni tam možno tak budú akurát tak plávať. Ale možno raz za čas niekto spadne. Ale mám to skúšané na sebe so zlatými jablčkami, že keď spadne, sa zabije. Že to je fajné. No, nebudem tu väčšnosť celú. A ak by ste mohli vidieť, to tam Simonides bude dávať všetky ostatné videá, ja tam dám iba toto, ale všetky... Jej! Čúnik náš tam jeden ostal a všetky ostatné zvieratá, ako môžete vidieť, sú fuč. Lebo keď sme tam villagera, to neviem, či sme ešte nahrávali vtedy, ale keď sme proste... Aha! To čo je? Práve ste boli práve ste videli, ako sa tam zjavil ten zombík. Niečo tam nebude v pohode. Aha, ja viem asi čo. Kde je ten zombík? Spadol? Môže to byť tak, že spadol, lebo tu je ten villager, počkajte. Ja asi viem, on sa asi tu naspavnul, niekde tu naspadol a tak. Tak to počkajte to, aby som tam dal torčky sem dole aspoň. Nebude toto dlhé video. Moc. Torčky. Sem je 7. Neviem, či by to bude bohate stačiť. Veľmi bohate. Už som asi vravel, ale
IPčko bude v popisku videa. Čo bolo? Pre som počul, ako tu niekto zjedol jablko. Hej, tento tu píše, že prečo nefungujú creeperovia. A... čo? No a nič. Môžem vám to ešte povedať, čo tu akurát bude ešte. Počujem zombie. Vidíte, ja som hovoril, že tam je villager. Čumte sa na to, aha. Čumte, jak do tej steny čumí. Čumte. Kam ide? Kam ide? Kam ide? No, už asi nejde. Chcete to vidieť, ako spadne? Chcete to vidieť? Pozrite, ako ho ťahá ten villager. Ups, spadol ako náhoda. Počkajte, ešte vám niečo ukážem. Tu na Simonidesov ten dopadávací bazén, neviem, jak to volá, ale no. To je vo videách, ale viete čo, aký fail sme spravili? Počkaj, to vlastne nemusíme hovoriť. Tu nás nám stal obsidian z jednej tejto. Ešte sme zohnali lávu. Jediné šťastie. Počkajte, idem sa sem pozrieť. Neviem, prečo chodím takto si to dám. To čo bolo? Jaj, to on si tam dole otvára dvere. Poďte, šup, padajte. Fakt, v ďalšom dieli už to bude spravené tak, že to tam budeme možno robiť, alebo to spravíme za kamerou. Že tam bude tak voda, tak že sa to bude úplne splavovať a ich to rovno bude vyjadzovať až sem. Fúha. No ešte čo by som tu tak mohol spraviť, mám toľko niečo ma ozaj napadlo. Mám saplingy. Tu na. Takto, dám 4. A ináč, spravedlňujem sa za toto. Ale som je tých jungle pekne veľa. Takých teraz dáme takýchto. Aj takýchto zopár. No a ináč budem natáčať, neviem, buď sám, alebo ešte aj so Simonidesom. Toto. Spravedlňujem sa, ale budeme natáčať mapy od odberateľov. Čiže ja vám dám do popisku e-mail. No, hej, dám vám tam e-mail. A proste ja si tú mapu zahrám, mapy od odberateľov. Pošlete mi tam proste vašu mapu, alebo nejakú mapu, ktorú budete chcieť, aby som si ju zahral. Ja si ju stiahnem a tú mapu natočím, poviem vám, že či niečo bolo na nej zle, ale bola úplne super, ale podľa mňa, vy ste všetci úplne dobrí, tak vytvorte niečo dobré. Proste svetlo. Ináč pozrite, čumte do chatu. Počkaj, nie takto. Keď dáte takto a tak napíšte smajlíka. Husté, tu na. No, dávaj, po dole. Počkajte. Nie, mám tie torčky, mám, dobré. Počkajte, nie, jednu si zoberiem. Hej, poď ku mne. Tam a tam. A pozrite, ja už vykopem jeden blok. Hop. A nič tu. Je to nejaké moc osvetlené. Ale prečo? Sa tu nič nespavnuje. Ej, a zdomrem. Jaj, bože. Budeme to musieť robiť takto zase, čo? Spawn lomeno home. Ináč stačilo ísť home. Ale to by ma tam portal, aby som sa zabil. Tak to by som musel byť takto. Ináč tam je môj videli ste tam toho draka určite asi, áno. Potom drak a tam niečo je. Juchu. Čum ťaha? Tak nič. Sa mi zdalo, že keď som to vyhodil, že bol z toho najprv tento blok taký a potom to vyletelo.
No a že sa mi zdalo, že že z toho vypadajú ako iné bloky, ale to je jedno. A ja to už asi ukončím a čumte, čo nám sem práve vyrastlo. To sú také husté stromy, škoda, že nemám 2 železa. A ináč toto ešte, viem ešte, čo som chcel, že ak viete vy nejaké dobré pravidla, že čo ako získať na Skybloku a takto, tak pošlite alebo napíšte nám ich, alebo pošlite fakt na tú e-mailovku, čo dám do popisku. A toto bude už asi všetko, takže naša trápka, ktorá v ďalšom diele už bude úplne opravená, náš nekonečný zdroj vody, ktorý je úplne divný, dvere uprostred ničoho, tam tiež, tam boli tí villagerovia. Tu na domček sem je dvojodverí, to neviem ani kvôli čomu. Jedni by mali byť tam, nie? A tu by mali byť ešte 2 bloky, no to je jedno. Prečo furt chodím takto, vysvetlite mi to? No, to je jedno a ja sa už s vami asi lúčim, tak čus u ďalšieho videa.